Počkaj, ale prechodí tam. No, už idú policajti, No, už. Naďal to. Ďakujeme. Slušný šoféry. Hey. Dobre sme! Holičský zámok, tu som tiež nikdy nebol. Prvýkrát som v Holičskom zámku. A pravdu povediac, trošku sa hanbím za to, že som o ňom ani netušil. To musel byť veľmi bohatý holič. On holil tureckú armádu. Holil hlavy, nechával im iba tie chocholy. Strašne veľa zarobil, tak si postavil zámok. Postavil si zámok. Letné sídlo Márie Terézie. A čo by tu robila v zime, že? Jej. Haló. Prosím vás, kedy je prehliadka v nemeckom jazyku? O tretej. Správne. Každý zámok musí mať dobrú pivnicu. Dobrá temperatúra na skladovanie vína? No, tak tu som začal robiť krb. Vieš, lebo je to taká trošku kosa. Uh-huh. Tak tu no budem kúriť, no a to mi budú zvážať drevo. 95, 96, 97, 98. 101, 2, 3. No, a no. Tu vyústiuje ten krb, čo som ti spomínal. No. A toto je ten môj komín, ten ide až dolu ku mne. 44. komnata. Pochválený Pán Ježiš Kristus. Svetenička bola. Laudate Dominum, Laudate Dominum, omnes gentes, alleluja. Laudate Dominum, Laudate Dominum. Preto som sa to naučil, lebo sa to stále opakuje. Dlhšiu si nezapamätal. Dneska večer ma to naučíš, človeče, zajtra si sem dojdeme zaspievať.